Základná škola Andreja Bagara v Trenčianskych Tepliciach sa bude môcť po prázdninách popíšiť vynovenými vnútornými priestormi. Prípravné práce na rekonštrukcie začali prebiehať už počas zatvorenia školy kvôli pandémii. Čo sa bude v škole rekonštruovať? A tak v rámci tohto projektu rekonštrukcie odborných učební bude sa rekonštruovať a pripravovať nová učebňa fyziky, chémie, biológie, politechniky a jazykov. Aké stavebné práce budú prebiehať v učebniach na chodbách? V učebniach budú sa realizovať v prvom rade povrchy, to znamená úprava omietok, stien, nové rozvody elektriky. Nakoľko sú to špecializované učebne, tak na základe jednotlivých tých učební aj špeciálne rozvody. To znamená, ak sa bavíme o chémii, tak ku každému stolu nové rozvody, či už to bude vody a tak ďalej. Tieto práce sú primárne hradené zo zdrojov Európskej únie, k čomu mesto prikladá vlastné zdroje nad rámec 5%, prikladáme viac ako 5%. A keďže sa realizujú práce, využívame ten čas školských prázdnin a idú sa urobiť aj iné veci, ako je oprava radiátorov. Doteraz sa robili také čiastkové úpravy, či už ventilov, alebo ad hoc radiátory, ktoré tiekli. Pristúpilo sa k tomu, že sa idú meniť komplet radiátory na celom druhom poschodí a idú sa vymeniť podlahy, komunikačné priestory, hlavne to znamená chodby, a ten hlavný chodbový priestor, ktorý je na vrchnom poschodí. Čo bude financovať mesto z týchto prác? Tak financovať bude to, tak ako som to hovoril odzadu, to znamená radiátory a PVC na tých chodbách. A v tých učebniach mala byť spolufinancovanie 5%, mesto prikladá a sme na úrovni až do 50% zdrojov Európskej únie, prikladáme my. A bolo toto potrebné? Boli v nejakom zlom stave učebne? No, po 35 rokoch každý priestor si vyžaduje určité úpravy. No a keďže už aj technológie, stoly, aj rozvody boli veľmi zastaralé, nepoužiteľné, tak sme veľmi radi, že táto rekonštrukcia sa uskutoční. Kedy by mali byť práce dokončené? Asi by som nepovedal presný termín, ale skôr poviem iný. Ku začiatku školskému roku bude a malo by byť všetko pripravené k tomu, aby žiaci mohli nastúpiť do tried, aspoň minimálne tá stavebná časť. Bude aj iná než stavebná časť? Áno, v súčasnosti prebieha ešte verejné obstarávanie na zariadenie učební, didaktických pomôcok, to znamená od stolov, také tie klasické, ktoré sú možno aj stavbárske, ale zároveň budú aj také tie klasické učiteľské alebo tie žiacke pomôcky, takže toto všetko ešte prebieha verejné obstarávanie. Takže stavebná časť do 1. septembra a ostatné tie veci verím, že na začiatku školského roku by mohli byť tiež. O stavebných prácach v základnej škole Andreja Bagara v Trenčianskych Tepliciach vás budeme postupne informovať v našom obrazovom vysielaní. V tomto roku sme Medzinárodný deň detí oslavovali trocha inak, ako sme boli zvyknutí, z dôvodu mimoriadnej situácie a zákazu zhromažďovania sa v tom období. Mali deti za úlohu nakresliť obrázok s témou Čo som robil doma počas pandémie. Téma deti zaujala, svedčia o tom aj desiatky výkresov, ktoré prišli do súťaže. Každé dieťa, čo sa zapojilo a prinieslo výkres, dostalo sladkú odmenu od primátorky a viceprimátorky mesta. Z kresieb, ktoré deti priniesli, vybrala odborná porota tie najkrajšie a najlepší maliari boli odmenení vecnými cenami. A podľa akých kritérií porota hodnotila práce detí? Deti sme rozdelili do dvoch skupín. Boli to deti z základnej školy a deti z materskej školy, lebo predsa deti z materskej školy ešte nemajú tú zručnosť ako tie staršie deti. Výsledky hodnotenia detských prác vyhlásila primátorka mesta, ktorá osobne navštívila materskú i základnú školu a víťazov odmenila diplomami a vecnými cenami. Tak dnes sme prišli, aby sme vám povedali, ktoré z vás porota vybrala ako najlepšie. A vy nám potom ešte raz porozprávate, čo na tých vašich obrázkoch je, dobre? Tak. Tak poprosím, Samko Koniček. Samko, ja ti blahoželám, máš krásny výkres a do mňa dostaneš takýto diplom. Nech sa páči. Ty výkresy môj na a tu je ten tvoj výkres, dobre? Ja som si kreslil. Ja len poprosím, aby prišla Tímejka Blahová. Tímejka, blahoželám ti. Ešte lepšie učila kresliť.
Povieš nám, čo si kreslila počas tej pandémie, keď si bola doma? Ja som u babky pozrieť malé bažantiky. Tá ako víťazný je Oliver Bloudek. Povieš mi, čo si nakreslil, čo je na tom vykrese? Kvetinka. Prišli sme vás navštíviť toto upršané ráno, aby sme vám prišli oznámiť výsledky vašej súťaže, ktoré ste kreslili, ktorý vie, pamätáte si, že ste malovali, čo ste doma robili počas koronavírusu. Pamätáte? Dobre, tak odborná porota vybrala víťazov, výkresy, ktoré sa im zdali najkrajšie, najlepšie. A preto vás teraz poprosím, aby ste prišli si prevziať diplomy a svoje výkresy naspäť. Ocenená bola aj Nikolka Homolová, ktorá v ten deň nebola v škôlke a tak ocenenie dostane dodatočne. Ninka Záčiková. Ninka, blahoželám, čo sa podarí. A tvoj výkres. No, čo si kreslila? Ja som kreslila mamu s otcom, ako sme boli na prechádzke v parku. A ešte jeden máme víťazný výkres, ktorý namalovala Paulinka Kijacová. Paulinka, dáme sa vám ti. Nech sa páči. A tvoj výkres. Pavli, povieš nám, čo si nakreslila, čo to tam je na tom výkrese? Počkaj, tuto ujo dá kameru. No, čo si nakreslila? Bola som na opekačke. Kde ste opekali? Na baračke, na hrníkovom pramene. Tak, nech sa páči, tak podrite sa. Všetci, čo sme sa kreslili. No, takže už viete, áno, no, teda. Dobre, môžete dať ruky dole, nech sa páči. Pán riaditeľ vám už povedal, prečo sme prišli. Prišli sme vyhodnotiť výtvarnú súťaž, ktorú ste robili. Zapojili ste sa, malovali ste počas pandémie. Je to úžasné. Oslávili sme Deň detí aspoň takouto formou, že ste sa mohli zapojiť, ale máme ešte pripravené pokračovanie vo slavách, čo vám povieme na záver, ale najskôr vyhodnotíme. Takže poprosím, MK Blahová. Takže MK, blahoželám, všetko dobré. Nech sa páči diplom a tvoj výkres, ktorý vybrala porota. Je to? Je to, dobré. To sú ty bez rušok však. I ty to proste ťa páčite. MK, povieš nám, čo je na tom výkrese, čo si kreslila počas pandémie, čo si robila doma? No, ja som nakreslila, ako som bola opekať s rodičmi a... Ďalší výkres, ktorý vybrala porota. Vie niekto, či to je jeho výkres? Áno, Kristinka Kyselica. Nech sa páči, diplom. A vraciame ti tvoj výkres. Sa o to. Kristinka, ukáž nám výkres na kameru a povedz nám, čo to tam je. Ja som nakreslila, ako som bola s rodičmi a bratom opekať. No a posledný výkres, ktorý vybrala porota v tejto triede, patrí horolescom Zuzka Sedláková. Zuzi, blahoželám, všetko dobré. A pôjde, Zuzka, povieš nám, čo to tam je? Ja som nakreslila, ako som s tatom liezla na langáči. Takže, dobrý deň, pani učiteľka, dobrý deň, milé deti. Dobrý deň. Vy ste si pamätáte to, čo hovorí pán riaditeľ, že ste sa zapojili do výtvarnej súťaže, čo ste robili počas pandémie, nosili ste nám krásne výkresy. Na mieste ste boli žici odmenení sladkosťami a porota vybrala víťazné výkresy. Z vašej triedy je víťazný jeden, ktorý namalovala Ela Beznáková. Želám ti všetko dobré, ti prajem. Nech sa páči diplom. Ďakujem. Vraciame ti aj tvoj výkres. Ukáž kameramanovi a povieš nám, čo tam je, dobre? Tak čo si nakreslila? Ja som nakreslila vápeč. Tak si bola? Áno. Dobrý výkon. Ďakujeme ti. Páči sa ešte, Cyril? Ďakujem. Čo? To dobre dalo.
Dobre, takže ďakujeme všetkým ešte raz za to, že ste sa zapojili, za to, že ste malovali. Verím, že to bude stále lepšie a lepšie. Všetky deti, čo sa zapojili do súťaže, dostali diplom za účasť. A ako hodnotíte všetky práce, ako sa vám páčili ako učiteľke bývalej výtvarnej výchovy? Myslím si, že boli veľmi pekné, deti sa snažili a aj tie najmenšie deti, aj tie výkresy, ktoré sme nevybrali, tak bolo vidieť, že proste vedia, čo kreslia. Že to tam nebolo až tak vidieť, tak sme vybrali hlavne tie, ktoré nám niečo hovorili a ktoré boli dokončené. V nedeľu 21. júna pred 19. hodinou došlo v Trenčianskej Teplej na ulici Andreja Hlinku k samovznieteniu osobného vozidla. Oheň vznikol v motorovej časti vozidla a vďaka rýchlemu zásahu jednotky profesionálnych hasičov z hasičskej stanice Trenčín nedošlo k rozšíreniu požiaru na zvyšnú časť vozidla. Pri zásahu sa nikto nezranil. Dobrovoľní hasiči z Trenčianskych Teplíc sa môžu pochváliť novým zásahovým vozidlom. 18. júna 2020 si za účasti ministra vnútra Slovenskej republiky Romana Mikulca prevzali nové záchranné auto Iveco Daily v plnej výbave. Pri tejto príležitosti sa v nedeľu 21. júna 2020 konalo jeho slávnostné posvetenie a uvedenie do života. Podujatie, ktoré vzdalo hold najmä dobrovoľným hasičom, sa začalo slávnostným sprievodom na kúpeľné námestie. Hlásenie, že nastúpené družstvo hasičov
je pripravené k slávnostnej vysviacke vozidla, podal veliteľ družstva primátorke mesta Trenčianske Teplice. Ak sa pozriete na oblohu, z letného pohľadu je úplne jasné, že svätý Florián, patron hasičov, nám dnes nesmierne praje a vymodlil nám u Pána Boha po dňoch daždivých krásne počasie. Ak budeme niečím dnes zalievať, verím, že len v spojitosti so svätým Urbanom, patronom vinohradníkov, takže verím, že dnes nám žiaden dážď nehrozí a budeme môcť slávnostne uviesť do života to nádherné nové vozidlo, ktoré miestny dobrovoľný hasičský zbor Trenčianske Teplice pred pár dňami dostal. Teraz mi dovolte, aby som medzi nami oficiálne privítal vzácnych hostí, ktorí dnešný krst, dnešné uvedenie do života nového hasičského vozidla budú sprevádzať. Takže dovolte, aby som privítal poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja, pána Jaroslava Bašku. Pána Jozefa Habánika, podpredsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja. Navzdory tomu, že už vystúpila na pódiu, patrí sa znovu privítať aj primátorku mesta Trenčianske Teplice, pani Zuzanu Frajkovú-Ďurmekovú. Rovnako tak zástupkyňu primátorky mesta pani Michaelu Fedorovú. Vítam tiež miestneho dôstojného pána farára Stanislava Lugovského. Prítomný je aj člen prezídia a predseda krajskej organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky pán Jozef Smolinský. Člen snemu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a veliteľ územnej organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky pán Ján Sivák. Vítam tiež súčasného predsedu dobrovoľného hasičského zboru Trenčianske Teplice pána Jozefa Koppa. A taktiež zaslúžilého člena dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky pána Jozefa Chybu. Máme tu hostia z Českej republiky. Vítam zástupcov dobrovoľných hasičov z Luhačovíc pod vedením pána Michala Kubelu. No a taktiež vítam všetkých ostatných hasičov z ostatných dobrovoľných hasičských zborov z Omšenia, Luhačovíc a Trenčianskych Teplíc a zároveň všetkých prítomných. Herec a režisér Štefan Richtárek, ktorý celú akciu moderoval, pripomenul aj niečo z bohatej histórie Teplického dobrovoľného hasičského zboru. Prvý dobrovoľný hasičský spolok v Trenčianskych Tepliciach vznikol 4.5.1877, takže dnes má presne 143 rokov a 37 dní. V priebehu niekoľkých krátkych dní, odkedy existoval, zasahovali vo Viedni pri požiari a k tej prvej drevenej hasičskej striekačke, ktorá je tam vzadu, budete si ju potom môcť prezrieť, dostali od cisára Franca Jozefa 400 zlatých, za ktoré si zakúpili uniformy a ďalšie príslušenstvo a úspešne hasili požiare niekoľko dlhých 10 ročí. Niekoľko dlhých 10 ročí sa striedalo aj množstvo veliteľov hasičských zborov, až to dospelo k tomu poslednému, ktorého tu dnes tiež budeme mať a tým sa len kratulinko premosťujem k súčasnosti. Úvodné slovo v tento deň patrilo hostiteľke podujatia primátorke Trenčianskych Teplíc. Vážení páni poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, zároveň vážený pán predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, pán dekán z našej miestnej farnosti, vážení zástupcovia hasičského a záchranného zboru Slovenskej republiky, milé dámy, vážení páni, vítajte, vítajte na pôde nášho mesta Trenčianske Teplice. Keď sme spolu s našimi dobrovoľnými hasičmi pred pár dňami z rúk ministra vnútra Slovenskej republiky preberali kľúče od nového hasičského vozidla Iveco Daily, cítili sme samozrejme hrdosť, cítili sme sa poctení. Zároveň sme však vedeli, že nemôžeme to len spraviť tak, že vozidlo dáme do garáže a povieme si ďakujeme.
Primátorka mesta vo svojom príhovore poďakovala dobrovoľným hasičom, ktorých prácu si veľmi váži. Zdôraznila, že sú to muži a ženy na správnom mieste, ktorí pomáhajú nielen pri hasení požiarov a záchrane majetku a života ľudí, ale aj pri rôznych iných príležitostiach a podujatiach mesta, naposledy počas koronakrízy, kedy pravidelne dezinfikovali verejné priestory. Hasičov, ale i účastníkov, ktorých bolo plné námestie, prišiel pozdraviť aj trenčiansky župan. Pekné nedeľné popoludnie tu v nádhernom kúpeľnom mestečku Trenčianske Teplice. Veľmi pekne chcem, pani primátorka, aj dobrovoľným hasičom tu v Trenčianskych Tepliciach poďakovať za pozvanie na toto nádherné podujatie. Vážený pán poslanec Národnej rady, vážený pán dekan tejto miestnej farnosti, vážená pani primátorka, viceprimátorka, samozrejme vy, milí hasiči, hasičky, ale samozrejme aj vy, občania, obyvatelia mesta Trenčianske Teplice a hlavne teda kúpeľní hostia, ktorých je vás tu určite dnes veľmi veľa. Trenčiansky kraj je známy a bohatý na dobrovoľné hasičstvo a nesvedčí len o tom tento jeden z najstarších, a dovolím si povedať, možno najstarší dobrovoľný hasičský zbor nielen tu v Trenčianskom kraji, ale na Slovensku, pretože naozaj v maji tohto roku si pripomenuli dobrovoľní hasiči ich 143. výročie vzniku a týmto vekom sa naozaj radia títo dobrovoľní hasiči medzi najstaršie dobrovoľné hasičské zbory, ale je to aj tým, že v Trenčianskom kraji je viac ako 100 fungujúcich dobrovoľných hasičských zborov, o ktorých sme vydali aj pred troma rokmi takú nádhernú knihu, ktorá mapuje dobrovoľné hasičstvo v Trenčianskom kraji. Ja chcem veľmi poďakovať každému dobrovoľného hasičovi za to, čo robí. Robí to vo svojom voľnom čase a vždy, keď sú potrební, tak vždy zasahujú medzi prvými a to si na nich naozaj veľmi vážim a myslím, že si zaslúžia od vás všetkých naozaj ešte jeden veľký potlesk. Ja keď si spomínam, bol som u vašich dobrovoľných hasičov pred 5 rokmi, v roku 2015, keď sa odovzdávala ešte s bývalým ministrom Jurom Kaliňákom tá repasovaná Tatrovka, o ktorej sa už tu dnes spomínalo, Tatra 138, a aj za to obdobie roku 2015-2020 ste dostali od vlády ďalšie finančné prostriedky na rekonštrukciu hasičskej zbrojnice, ktorá sa z časti podarila teda zrekonštruovať, a ja chcem ešte raz poďakovať naozaj aj pánovi predsedovi dobrovoľného hasičského zboru a všetkým členom, ktorých je cez 50 a sú v ňom aj ženy, za to, čo naozaj robíte vo svojom voľnom čase. Robíte to veľakrát na úkor svojej rodiny a veľakrát je to len za to pekné, skromné slovíčko. Ďakujem a za to vám aj ja chcem takýmto spôsobom dnes takto verejne pred všetkými ľuďmi poďakovať. Veľa dobrovoľných hasičských zborov a neviem, či aj tento váš má na zástave napísané Bohu na slávu, bližnému na pomoc. A myslím, že to je naozaj nádherné heslo, ktoré zdobí každý dobrovoľný hasičský zbor a už aj z tohto hesla je známe, že naozaj tí hasiči sú to na pomoc bližnému a veľakrát nám aj pomáhajú. Chcem zaželať dobrovoľnému hasičskému zboru všetko najlepšie. Nech sa vám darí a to nové auto, ktoré tu dnes ide pán miestny dekan uvádzať do života a ide mu požehnať, aby ostalo v tej garáži čo najviac a aby ste nemuseli ani zasahovať, ale ak budete zasahovať, nech zasahujete správne, rýchlo a na čas a nech ochraňujete životy, zdravie a majetok občanov a majetok tých, ktorí to naozaj potrebujú. Predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška odovzdal primátorke mesta symbolickú kyticu kvetov a naprázdno neobyšiel ani veliteľ dobrovoľného hasičského zboru Jozef Kop. A ja mám ešte aj niečo pre dobrovoľných hasičov. Vieme, že oni hasia vodou, ale ja im chcem zásiť smet takou inou špecialitou z Trenčianskeho kraja, to je Bošťanská slivovica. Pán veliteľ, dovolte mi to odovzdať. Za všetkých prítomných hasičov
prehovoril predseda krajskej hasičskej organizácie a člen prezídia. Dobrý deň, vážený pán poslanec Národnej rady, poslanci, vážený pán župan, pani primátorka, zástupkyňa primátorky, poslanci mestského zastupiteľstva, páni starostovia, vážení občania Trenčianskych Teplíc, ale i hostia a samozrejme hasiči, ktorí ste prišli na dnešné popoludnie na oslavu. Dovolte mi, aby som vás ja pozdravil za prezidium Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, ktorého som členom, a samozrejme aj za krajskú organizáciu Dobrovoľnej požiarnej ochrany v Trenčíne. Slov chvály tu bolo povedaných už dosť, nebudem k tomu veľa pokračovať, veľmi stručne, len chcem pripomenúť, že hasiči z Trenčianskych Teplíc nepomáhajú len doma v meste, v rodnom, ale pomáhajú nám pri rôznych podujatiach, či už sú to súťaže, alebo medzinárodná výstava Fireko, ktorá sa každé dva roky koná v Trenčine, a bez ich pomoci by sme určite tieto akcie ťažko zvládali. Tento rok hasiči mali veľké úlohy pred sebou. Nikto nečakal, čo nás postihlo, keď prišla korona. A v podstate nie len tu v Trenčianskych Teplíciach, ale na celom území Slovenskej republiky sa zapojili do pomoci obciám a pomáhali, tak ako bolo spomenané, s dezinfekciou a s rôznymi prácami. Šili rúška, pomáhali, kde sa dalo, a to je veľmi dobré, že hasiči vedia pomôcť vždy, keď je treba. Mohli by sme povedať, že sú to také dievčence pre všetko, ale skutočne je to tak, pretože kde ich vidíme, všade tá pomoc je nežistná, je zadarmo, a vlastne sú ochotní vo svojom voľnom čase na úkor svojich rodín vždy pomáhať. Ja by som chcel hasičom z Trenčianskych Teplíc poďakovať, popriať im do budúcnosti veľa šťastných kilometrov na tom novom aute, aby boli bez nehôd samozrejme, a aby ho, tak ako bolo povedané, používali len na cvičenia, nie na ostré zásahy. Takže všetko dobré vám želám. A to, čo tu bolo povedané, zhruba v Trenčianskom kraji je možno 80 takýchto iviek daných po obciach, a veríme, že to bude pokračovať a že každá obec v našom Trenčianskom kraji takéto auto bude vlastniť, a možno do budúcna aj lepšie. Takže ešte raz všetká a všetko dobré. Slávnostný akt uvedenia nového hasičského auta do života a obrad jeho požehnania uskutočnil duchovný otec rímskokatolíckej farnosti Trenčianske Teplice. Bože, nekonečného milosrdenstva a nesmiernej velebnosti, teba ani priestorová, ani časová vzdialenosť neodlučuje od tých, ktorých chrániš. Pomáhaj svojim služobníkom, ktorí dúfajú v teba všade, kde sa nachádzajú, a milostivo im buď vodcom a sprevodcom na všetkých cestách, na ktoré sa podújmajú. Nech ich nestihnú nejaké protivenstva a nezastaví nejaká prekážka. Nech im slúži všetko na úžitok, aby všetko sa im vydarí, aby vďaka pomoci tvojej pravice šťastlivo dosiahli všetko, po čom spravodlivo túžia, a prajú pomoc bližním v ich núdzi. O to ťa prosíme na príhovor svätého Floriána, patrona hasičov, skrze Krista, nášho pána. Správca farnosti sa potom presunul k novému vozidlu, ktoré pokropil svetenou vodou a vykonal obrad požehnania. Obrad uvedenia nového vozidla do života bol ukončený modlitbou Otčenáš na úmysel dobrovoľných hasičov a záverečným požehnaním všetkých účastníkov podujatia. Otčenáš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vola Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Pán s vami. Pán nech riadi vaše cesty, aby ste kráčali v pokoji a došli do večného života. Amen.
Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Prajem príjemné chvíle, všetko dobré. Predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška nebol v našom meste po prvý raz a k dobrovoľným hasičom má naozaj veľmi blízko a váži si ich prácu. Ja si pamätám, čo sa týka dobrovoľného hasičstva tohto zboru tu v Trenčianskych Tepliciach, tak som tu bol pred 5 rokmi ešte s bývalým ministrom vnútra Robertom Kaliňákom, keď sme odovzdávali na hasičskej zbrojnici novú zrepasovanú Tatrovku Tatra 138. Teda Tatra 148, pardon. A za tých 5 rokov sa tiež podarilo zo strany štátu zabezpečiť niekoľko desiatok tisíc eur na rekonštrukciu hasičskej zbrojnice tu v Trenčianskych Tepliciach. Takže som rád, že aj takéto malé kúpeľné mestečko má jednak zrepasovanú Tatru 148, má nové Iveco a má aj z časti zrekonštruovanú teda hasičskú zbrojnicu, čo naozaj je veľmi potrebné, pretože aj Trenčianske Teplice majú naozaj čo chrániť, majú chrániť aké majetky, životy a zdravie občanov a nielen obyvateľov samotného mesta, ale aj ľudí, ktorí navštevujú tieto kúpele, čiže kúpeľných hostí, ktorých aj dnes sem prišlo na toto slávnostné odovzdanie tohto automobilu veľmi veľa. Ja chcem zaželať dobrovoľných hasičov, pretože je naozaj veľmi vážim. Všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, nech sa im darí, pretože sú to ľudia, ktorí určite nevieme, kedy budeme potrebovať a musia byť na toto pripravení. Dobrovoľný hasičský zbor v Trenčianskych Tepliciach si v máji pripomenul jeho 143. výročie založenia a patrí, ja si myslím, že nielen v Trenčianskom kraji, ale aj na Slovensku medzi najstaršie dobrovoľné hasičské zbory a má aj takú zaujímavú históriu, že hasiči, dobrovoľné hasiči od tiaľto Trenčianskych Teplíc boli hasiť a zasahovali aj v samotnej Viedni, takže má to svoju históriu ako aj celkovo dobrovoľné hasičstvo v Trenčianskom kraji, v ktorom je viac ako 100 aktívnych dobrovoľných hasičských zborov. Takže ešte raz veľká vďaka všetkým. Nech to užijú, nie je to radšej zrdzavý, ale keď už budú mať výjazd, tak nech tú techniku využijú na 100%. Naši dobrovoľní hasiči si novú techniku naozaj zaslúžia a pochvaľujú si ju. Nech slúži niekoľkým generáciám našich hasičov, mestu i regiónu. Situácia sa zlepšila v tom, že máme vozidlo, ktoré je pre momentálnu potrebu. Pretože my, čo máme Tatru 148, je to veľmi dobré vozidlo, ale bohužiaľ není na krátke trate a není na krátke zásahy. Pretože je to cisterna, pretože vždy toto, čo sme dostali, je teraz pre rýchly zásah. To znamená, majú tu čerpadlo, ktoré je veľmi výkonné, S-stovkové a je to Magnus. Sú to všetko veci, ktoré sú už moderné, ale je to treba pochváliť, že tí ľudia budú môcť na týchto veciach pracovať. Pozrite sa len tí záplavy. To je všetko o tom, že tam musí ísť vozidlo. Musí tam ísť, a teraz si berte cisterna, ako taká, ale tá má len veľké čerpadlo. Má 3200 litrové, ale toto má menšie a môže voziť dve. Máme ešte náhradné, to znamená, že keď príde takéto vozidlo, má plávajúce čerpadlo, môže použiť. Čiže je veľmi mobilné a pomôže viac vesám a na zásahu. No, pri požiari tam zase sa je výhodné, že cisterna, že zásobuje, dajme tomu, z profesionálov, pretože väčšinou sa tak robí, že keď príde naša cisterna, chodieva na požiar, tak väčšinou je ako zálohový stroj, čiže dodáva vodu na takéto veci. Ale ináč toto je veľmi dobré vozidlo, ktoré je pre rýchly zásah aj pre takú vec, ako potrebujeme, hocikde, záchranu osob a tak ďalej. Takže kvitujem to a som strašne rád, že sme sa dostali. Moje roky už uplynuli, ja už som síce na dôchodku, ale som aj tak potešený, že sme to dobili na takúto mieru. No každopádne ja aj teda všetci sme radi, že sme ho konečne dostali. Dúfam teda, že nám bude dobre slúžiť. A no v prvom rade sa s ním musíme ešte poriadne zoznámiť, lebo nebol na to ešte čas. Tak dúfam, že to bude v poriadku všetko. A nedeľné popoludnie bolo určené aj deťom, pre ktoré bola ešte v rámci dodatočnej oslavy Medzinárodného dňa detí pripravená penová show. Penu,
ktorú na námestie nastriekali dobrovoľní hasiči z Omšenia, si deti užívali naozaj s nadšením. Dobre, môžem si lahnúť do peny a môžem sa hrať s tou penou. Dobre, no mne, ja som už raz bola na takejto penovej party a ja mám takéto penové party moc rada. Aj ty mi povedz, ľúbi sa ti táto pena? Áno. Výbornú atmosféru na námestí dotváralo aj vystúpenie kapely Funny Fellows. Ojedinelé hudobné zoskupenie na Slovensku predstavuje jeden z najpôvabnejších hudobných štýlov v dejinách hudby. Petica profesionálnych muzikantov v dobových hasičských kostýmoch pod vedením dirigenta Romana Federa priniesla do nášho mesta swingovú hudbu, humor a dobrú zábavu. Hudobníci ponúkli pôvodné aranžmány, obohatené o autorský vklad v medziach štýlovej čistoty. Ide Janko, ide až z dediny, a Sankou tam dlho stál, na líčka ju boskal, a pritom je díčko takto šepkal. Sankou tam dlho stál, na líčka ju boskal, a pritom je díčko takto šepkal. Anka, Anka, ja ťa ľúbim, vernú lásku tebe sľúbim, stáť sa ma len nebojíš, keď si so mnou postojíš. Až si prídem pre ružičku, ty mi dáš sladkú hubičku. Hej, hej, veľkú radosť mám, Anka, keď ťa objímam. Anka sa len pritom červeňala, čo by tomu mamka povedala. A že už mal frajera, že ju boskal včera, a že mu aj svoje srdce dala. A že už mal frajera, že ju boskal včera, a že mu aj svoje srdce dala. Hej, Anka, Anka, ja ťa ľúbim, vernú lásku tebe sľúbim, snáď sa ma len nebojíš, keď si so mnou postojíš. Až si prídem pre ružičku, ty mi dáš sladkú hubičku. Hej, hej, veľkú radosť mám, Anka, keď ťa objímam. Hey!
nedeľu 20. júna bolo v Trenčianskych Tepliciach naozaj veselo s hasičmi, s Funny Fellows i s primátorkou mesta. Pri tvorbe dnešného popoludnia, pri tvorbe programu sme si mysleli, že sú to veci, ktoré nie sú ani spojiteľné, ale ako sa ukazuje, ako vidíte, tú atmosféru na námestí dajú sa spojiť aj veci, ktoré sa zdajú byť nespojiteľné. Posvetili sme nové auto, ktoré sme dostali od ministra vnútra. Poďakovali sme našim hasičom, čo teda bola pre mňa priorita, pretože tých príležitostí na ďakovanie a na spomenutie ich významu nie je až tak veľa. Alebo hlavne sú v nejakom úzkom kruhu. Ale teraz som mala možnosť verejne na pódiu im povedať jedno veľké ďakujem. No a deti za nami, to hovorí samo o sebe. Nemohli sme v tomto roku poriadne oslavovať Deň detí, pretože nám to nedovolil koronavírus a rôzne opatrenia. Takže vlastne toto sme spolu zabezpečili aj pre nich. Je to vlastne taká akoby dodatočná oslava Medzinárodného dňa detí.